Slováci žerú sračky. Dobrý, za pánom Gurtlerom ideme. No. Sedem statočných urobí všetko preto, aby sa táto situácia zmenila. Poznáte pána Daňa? No, takže všetci nás tu poznajú, dobre. A mňa poznáte? No. Tak aj mňa. Dobre, takže moje meno je Gurtler. A prečo ste nás natáčali na kameru? Len som prekvapený, že keď prídem za niekým, kto ma natáča a mu poviem dobrý deň, ja som Vlado Gurtler, tak by som očakával, že povie niekto, a ja som Ďuro Piškôrka. Dobrý, ideme okolo Banskej Bystrice. Čo to má? Nič, tak sme prišli vypozrieť sa na ten... Pán Kurčo, excelencia, toto je radosť, my sme sa aj odslechli, toto je radosť. A tak chcel by sa s vami odfotiť, môžem? Toto je radosť, však toto je nová funkcia. Toto je nová funkcia, gratulujem. Pán Gurtler, iba o pár otázok by sme mali, že či nám budete povedať na... Lebo ideme cez Banskú Bystricu, my to zastavíme a že nám odpoviete ako médiám, či odmietate s nami komunikovať. No? Vyzerá aj smart spomínka. No? Takže... No? Takže... Takže tak sme boli tu a... Takže takto sme dopadli. No, boli sme tu. Nič sme nechceli náročne vás opýtať, či už je tu celá rodina zamestnaná, jeho napríklad, hej, lebo je taký nejaký nový trend, že sa zamestná aj rodinní príslušníci. No. Hej, a či jak majú stravovacie návyky, lebo pán Gurtler povedal, že žerú tie sračky. No, že už na to ten rieš, ale vás tie sračky. Lebo už keď to tu bude, tak za chvíľku už aj vás v Bratislave tu bude, vieš, ako, lebo to z východu ide sem. Takže nechcú sa mi rozprávať, takže tak. Dobre, ideme ďalej. Toľko z návštevy. No, nerozumiem, prečo od teba utekol. Slováci žerú sračky.